Aj vám sa stalo, že ste sa vrátili z dovolenky, dali si vytlačiť fotky a dostali ste ich inak vytlačené, napríklad boli orezané? Pred érou digitálnych fotoaparátov sa fotilo na kinofilm. Kinofilm má pomer strán 3:2. To znamená, každý ten záber, ktorý ste zhotovili, mal rovnaký pomer strán. A keď ste si dali vytlačiť fotky v rozmere 15x10 cm, všetky boli správne vytlačené. Aby ste si mohli dať vytlačiť fotky, mať z nich radosť, dať si ich do rámika, fotoalbumu alebo prípadne vložiť do našej CV fotokní, odporúčam následovné. Pravdepodobne ste mali vo vašom smartfóne alebo digitálnom fotoaparáte nastavený pomer strán na 1:1, 4:3 alebo 16:9. Treba ho nastaviť na pomer strán 3:2. Pomer strán, alebo odborne nazývaný aj ako aspect ratio, nájdete v menu digitálneho zariadenia pod ikonou fotoaparátu. Keď si chcete následne fotky objednať v online objednávkom softveri, zvolte formát 15x10 cm a pomer strán 3:2. Takto budete mať istotu, že fotky nebudú orezané. Prípadne pre lepšiu prácu odporúčam využiť náš softver CV Fotosvet, v ktorom lepšie uvidíte, ako budú vaše foto vyzerať po obdržaní, či budú obsahovať orezanie alebo nie. Ešte dodám, že softver CV Fotosvet je pre objednávanie fotografií najvhodnejší.